Vitajte na Liptove, mieste, kde sa majestátne hory stretávajú s vodami Liptovskej Mery. Toto nie je len obyčajná vodná nádrž. Je to miesto s bohatou históriou, ktorá sa začala písať pred mnohými rokmi. Myšlienka na výstavbu vodnej nádrže sa zrodila v 50. rokoch 20. storočia. Cieľom bolo ochrániť Liptov pred povodňami a zabezpečiť elektrickú energiu pre rastúci priemysel. Plány boli ambiciózne a vyžadovali si obrovské úsilie. Výstavba Liptovskej Mery bola jedným z najväčších vodohospodárskych projektov v Československu. Znamenalo to zatopenie 13 obcí a presídlenie tisícov ľudí. Bol to obrovský zásah do života miestnych obyvateľov. Výstavba priehrady začala v roku 1965 a trvala viac ako 10 rokov. Tisíce robotníkov a technikov pracovalo neúnavne, aby toto dielo dokončili. V roku 1975 sa začalo napúšťanie nádrže a starý Liptov sa začal ponárať pod hladinu vody. Zatopenie obcí bolo bolestivé, ale nevyhnutné. Kostoly, domy a polia zmizli pod vodou. Mnohé historické pamiatky boli premiestnené, aby sa zachovali pre budúce generácie. Medzi ne patrí aj gotický kostolík v obci Liptovská Sielnica, ktorý bol rozobratý a prenesený do múzea Liptovskej dediny. Dnes je Liptovská Mara obľúbenou turistickou destináciou. Ponúka možnosti na rekreáciu, vodné športy a rybolov. Je to miesto, kde sa história stretáva so súčasnosťou. No navždy zostane Liptákoch spomienka na zatopené dediny. Liptovská Mara je aj dôležitým zdrojom elektrickej energie a ochranou pred povodňami. Je to dielo, ktoré zmenilo tvár Liptova, ale zároveň mu prinieslo nový život. Liptovská Mara je symbolom premeny a adaptácie. Je pripomienkou toho, ako sa krajina a ľudia menia v priebehu času. Nech nám jej príbeh pripomína dôležitosť ochrany nášho dedičstva a prírody. V poslednom období Liptovská Mara odhalila svoje skryté dno. Výrazný pokles hladiny vody umožnil ľuďom prechádzať sa po miestach, ktoré boli 10 ročia zatopené. Tento neobvyklý jav vyvolal vlnu záujmu a zvedavosti. Miestni obyvatelia hovoria o historickom okamihu, aký tu od vybudovania nádrže ešte nebol. Prvýkrát po dlhých rokoch sa objavili staré cesty, základy domov a ďalšie pozostatky zatopených obcí. Cez víkendy sa k Liptovskej Mare hrnú stovky návštevníkov. Rodiny s deťmi, páry a jednotlivci prichádzajú, aby si na vlastné oči pozreli tento unikátny jav. Prechádzajú sa po vyschnutom dne, objavujú skryté zákutia a fotia si neobvyklé scenérie. Medzi najvýraznejšie objavy patrí stará asfaltová cesta, ktorá kedysi viedla cez zatopené obce. Ľudia sa po nej prechádzajú a predstavujú si, ako tu kedysi pulzoval život. Objavujú sa aj základy domov, ktoré pripomínajú pohnutú históriu tohto miesta. Pre mnohých miestnych obyvateľov je pohľad na odhalené dno Mery spojený so spomienkami na časy, keď tu ešte stáli ich domovy. S nostalgiou spomínajú na život pred zatopením a na miesta, ktoré navždy zmizli pod hladinou. Návštevníci z iných regiónov sú fascinovaní pohľadom na túto neobvyklú krajinu. S úžasom objavujú skryté zákutia a fotia si jedinečné zábery. Liptovská Mara sa stala nečakanou turistickou atrakciou, ktorá priťahuje pozornosť ľudí z celého Slovenska. Liptovská Mara nám opäť ukázala svoju premenlivosť a silu. Jej odhalené dno nám pripomína pohnutú históriu tohto miesta a zároveň nám ponúka jedinečnú príležitosť na objavovanie a spoznávanie. Nech nám táto fascinujúca vodná nádrž aj naďalej prináša nové zážitky a spomienky.